Moje meno je Monika Kuchlíková, mám 22 rokov, trénujem vo Victoria Gyme Trenčín, venujem sa hlavne K1, teda kickboxu. Mám rada psov a rada pozerám seriály, hlavne Marvelovky a niekedy si prečítam knihu. Ľuďom, ktorí ma podporujú a držia mi palce, by som sa veľmi pekne poďakovala a dúfam, že sa s nimi vidím v Žiline 28. apríla na Infusion.